Ahojte, ja som Fifko Ahojte, ja som Smilo. a chceli by sme vás pozvať na akciu 4 Fans ako na kedy? 25. februára V 17. Kongresovom centre v Prahe. Tešíme sa na vás. Ja sa ako najviac teším, tak to musím povedať. Ja tam vlastne chcem ísť hlavne kvôli tomu, že cvičenie s datlem je taká každoročná tradícia a strašne sa to teším. Ja chcem zažiť vojenský režim ako minule, kedy to bolo kedysi. A už je to úplne super. Je to krásne, ako výborná akcia to bola. Dúfam, že sa dostaneme tento rok, ako vieš, treba nám tých 5000 pozrieť, aby sme sa to mohli dostať, tak prosím zdieľajte video, lebo inak sa nemôžeme dostať. Ďakujeme krásne. Nech je v trendoch do týždňa. Boli by sme radi v trendoch a hlavne na tej akcii sa na vás tešíme. Budeme tam 25. teda ak toto video bude mať takto, áno. Dúfajme, že to bude mať 5000 pozretí a aj deti z Ugandy budú mať čo jesť. Áno. To je všetko asi od nás. Áno, asi všetko. Ahojte. A všetky popisy, linky sú dole, hej, aby ste nepovedali. A odkazy na ďalšie videá a sledujte, dajte odber, budú ďalšie videá. Ahoj. Určite. Ahojte. Ruku na kameru daj, prosím ťa, to sa tak robí. Chláša. Čau.